S magazínom Košického samosprávneho kraja sme tu opäť. Dobrý deň. Vlastivedné múzeum v Trebišove má vo svojom depozitári nálezy z hrobu vojvodu Štefana Doboa z Ruskej, ktorý v polovici 16. storočia hrdinsky ubránil hrad Eger pred nájazdmi Turkov. Záujem o tieto nálezy prejavili aj z múzea v maďarskom Egri, ktoré nesie meno tohto hrdinu. Výsledkom spoločného vedeckého výskumu nálezov bude výstava i publikácia o jeho živote. Hrobné nálezy Štefana Doboa sú v depozitári Trebišovského múzea už niekoľko rokov. Šperky z drahých kovov a časti odevu vtedy očistili a uložili. Po takmer 10 rokoch sa stanú objektom vedeckého výskumu, na ktorý prispela aj krajská samospráva. Tieto vzácne artefakty sa našli počas archeologického výskumu. Archeologický výskum prebiehal niekedy v rokoch 2006, 2007 a 2008. Takže medzi tieto artefakty patria rôzne šperky, ktoré patrili údajne manželke Ištvana Doboa, Sáre de Sujok. Takisto sa medzi nimi nachádzajú nity z truhly, takisto gombíky Ištvana Doboa, čiže ozaj mnoho vzácnych zbierkových predmetov ukrývajú naše depozity. A kolegovia z Maďarska, z Egru, nám snaď pomôžu, hovorím, dopátrať sa, alebo výskumom zistiť niečo viac a niečo odbornejšie o týchto predmetoch. Archeologický výskum sa realizuje vďaka projektu cezhraničnej spolupráce. Slovenská strana poskytne nálezy, Maďari vedecký výskum. Práve v týchto dňoch Trebišovské múzeum prvýkrát navštívili, aby si hrobné nálezy pozreli, odfotografovali a začali zisťovať ich pôvod. Ezen kívül elég jellegzetes formája. Toto je pravdepodobne čepiec zo 16. až 17. storočia, ktorý nosili ženy po svadbe. Tento objav je typický pre toto obdobie, vyrobený z kovových vlákien, pravdepodobne zo zlata, striebra a z mede. Tieto maličké kvietky boli veľmi typické. Dievčatá ich dávali na korunku a ženy na čepiec. A ešte jedna zaujímavá vec. V tomto období majú ženy veľmi radi príčesky, nenosia celé parochne, ale ak niekto nemal dosť vlasov, tak si vyrobil príčesky z textu, stýlie, z vlákna alebo z vlasov niekoho iného. A z toho nám ostala veľmi malá časť, čo aj môžeme vidieť. Chceli by sme spoločne urobiť vedecký výskum hrobných nálezov Ištvána Dobo v Ruskej a predstaviť ho verejnosti. V Trebišove pripravujú výstavu a my by sme to taktiež chceli predstaviť vo forme publikácie alebo kópii v Egri. Medzi nálezmi sú aj zlaté prstenie s nápismi, náramky či šnúrové ozdoby šiat so zlatými niťami. Aj tieto po výskume vystavia v Trebišovskom múzeu v rámci expozície Zemplín Antiqua o regionálnych dejinách, súčasťou ktorej bude aj osobnosť Štefana Doboa. Maďarskí múzejníci pripravia podobnú výstavu v múzeu Ištvána Doboa v Egri. Eurovelo je medzinárodná sieť cyklistických komunikácií, ktorá spája významné európske destinácie. Časť trasy prechádza aj Košickým krajom. Ako je naplánovaná, kedy, kde a ako sa bude stavať, aj o tom informovala propagačná cyklojazda. Celková plánovaná dĺžka trasy Eurovelo na Slovensku je 200 kilometrov. Košickým krajom bude prechádzať od Budimíra cez Košice do Trsteného pri Hornáde, kde vstupuje do Maďarska. Vedenie cyklotrasy Eurovelo 11 v Košickom kraji je primárne plánované v koridore rieky Hornád. To znamená, že využívame infraštruktúru, ktorá je už aj čiastočne vybudovaná, aj vodohospodárska, ale aj cyklistická infraštruktúra, a to najmä v obci Trstené pri Hornáde, Giňové, Včania, Vždani. Celkovo je zo 45 kilometrov trasy Eurovelo v Košickom kraji postavená necelá tretina. Drvivá väčšina trasy, okrem križovaní s cestami, bude vyzerať takto. Na 3 metre širokej asfaltovej cykloceste chýba už len dopravné značenie, lavičky a odpadkové koše. Jednotlivé nové úseky však zatiaľ nie sú medzi sebou prepojené. Pokračuje cyklotrasa po miestnej komunikácii aj tretie triedy, ktorá je správa KSK, a je tam veľmi, veľmi hustá doprava, čo má dosť negatívny vplyv na to, aby sa cyklisti voľne po tejto ceste pohybovali. Teraz je veľmi dobre, že sa zrealizoval ten projekt odchýliť cyklotrasu, ktorá pokračovala cez obec po hlavnej ceste, a napojí ju na cyklotrasu, ktorá už je zrealizovaná v katastri obce Giňov. Bude to veľký prínos pre bezpečnosť týchto ľudí. Najdlhší úsek, viac ako 8-kilometrový, budú stavať v katastri obce Nižná Myšľa. Momentálne bol schválený projekt, požiadali sme o pridelenie stavebného úradu, aby sme začali územné konanie, a potom tie následné kroky, čo sa týka legislatívnej sféry, a
a potom už len zháňať prostriedky. Najbližšie k realizácii je úsek pri ústí Myslavského potoka do Hornádu v Košiciach. 160 000 eur na jeho vybudovanie chce mesto získať ako nenávratný finančný príspevok od Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Samosprávny kraj verí, že ak sa projekt podarí zrealizovať, cyklotrasa nebude slúžiť len turistom. Po jej ukončení bude ju možné využívať na riadnu ekologickú mobilitu, bude ju možné využívať na cestovanie alebo dochádzanie do práce, do školy. Všetky úseky cyklotrasy Eurovelo v Košickom kraji by mali byť dobudované v rokoch 2022 až 2025. V Spišskom divadle sa stretli divadelné súbory na okresnom kole regionálnej súťažnej prehliadky detskej dramatickej tvorivosti z rozprávky do rozprávky. Bola to jedna z piatich detských divadelných súťaží v kraji. Víťazné súbory z nich postúpili na krajské kolo, ktoré organizuje Kultúrne centrum Abova a Bábkové divadlo pod názvom Detské divadelné Košice. Na divadelnej prehliadke, ktorú zorganizovalo Spišské osvetové stredisko, sa zúčastnilo 7 detských dramatických kolektívov. Špecifikom tohto ročníka boli pokusy vymaniť sa z klasických foriem rozprávkových inscenácií. Na súťaži sa objavil muzikál i divadlo poézie. Budeme mať aj rozprávky, ktoré majú teda taký tradičný námet, ale sú zase spracované tak novodobejšie. A potom ale máme aj rozprávky, ktoré v prvom alebo priamom slova zmysle nie sú až tak rozprávkami, ale takými vážnejšími príbehmi. Podľa slov dramaturgičky a predsedničky hodnotiacej poroty Alžbety Verešpejovej je kvalita detských divadiel na stabilne dobrej úrovni. Hlavný prínos prehliadky vidí v edukatívnej stránke. Kreativita dieťaťa na javisku je nielen o tom, že hrá divadlo, ale formuje aj svoju osobnosť. Niečo sa o sebe dozvedá. Takže tieto divadelné prehliadky, ak neprinesú nejaké vynikajúce výsledky, majú veľmi dôležitý význam. Deti vidia, inšpirujú sa, superia v dobrom slova zmysle a získavajú energiu a inšpiráciu, prečo chcú robiť to divadielko. Keď hráte s kamarátmi, tak je to taká jak sranda, že nehráte to tak vážne, ale že tak improvizujete ako keby. A nie je to troška aj náročné? Je. Prečo? Lebo sa musí dosť drieť. U nás je najznámejšia dážďovka Zofia. Víťazom okresného kola divadelnej súťaže sa stalo tento rok Studio 12 plus 20 zo Spišsko-Novoveskej základnej umeleckej školy s predstavením Kapsľa. Spoločne s ním postúpili na krajské kolo prehliadky Detské divadelné Košice i divadielko pri základnej škole s materskou školou Sporáča a dramatický kružok Hrabušickej základnej školy s materskou školou. Krajské kolo súťaže zorganizovalo Kultúrne centrum Abova a Košické Bábkové divadlo v dňoch 7. a 8. apríla a jeho víťazom sa stal kolektív zo základnej školy s materskou školou Sporáča s inscenáciou o troch princoch, ktorý postupuje na celoštátnu úroveň súťaže. Profesionálne rómske divadlo Romatan odohralo svoju 71. premiéru. Hudobná rozprávka Kuchtík Hamham má byť pre deti okrem divadelného zážitku i poučením, že zdravá strava a hygiena sú pre ľudské zdravie veľmi dôležité. Predstavenie Kuchtík Hamham rozpráva príbeh zeleniny, z ktorej chce kuchár uvariť zdravú polievku. Na scéne sa pravidelne objavuje i upratovačka Filoména, ktorá dáva pozor, aby bol v kuchyni vždy poriadok. Tak to som naozaj veľmi rád. Dobre, ešte mám poupratovať. Nemusíte, choďte pekne do šatne a kľudne oddychujte. Detičky nemajú moc radi zeleninku a chcel som to proste nie donútiť, ale doslova, aby tú zeleninku si obľúbili a že keď prídu domov, mamičky im budú ponúkať zeleninku nejakú, aby to radi papali. Čo keby sme si dnes uvarili chutnú zeleninovú polievočku? Áno. To také výchovné predstavenie o všetkých aspektoch dieťaťa, ktoré by malo fungovať v kuchyni, ale aj pre vlastne aj pre toho jeho rodiča, čo sa týka hygieny a zdravej výživy. Veselými pesničkami tvorcovia hry deťom vysvetlili napríklad aj to, že existuje sušená zelenina, teda vegeta. Aj keď je vyrobená zo zeleniny, tej čerstvej sa nevyrovná. Navyše obsahuje veľa soli.
V tejto hudbe sme ešte, som sa snažil zachovať aj tú romskú identitu, napríklad taký romský čardáš, alebo taký romský fox, ale melódie sú také veľmi hravé. Hudobná rozprávka Kuchtík Ham Ham je určená pre deti na prvom stupni základnej školy, ale podľa riaditeľa divadla Karola Adama ani starším by nezaškodilo prísť na toto predstavenie. Nositeľné účesy, zaujímavé líčenie, ale aj hororové výjavy ako od profesionálnych filmových maskérov predviedli budúci kaderníci a vizážisti na súťaži v účesovej tvorbe a dekoratívnej kozmetike, ktorú organizuje Stredná odborná škola v Spišskej Novej Vsi už viac ako 20 rokov. Aj v tomto ročníku šikovnosť a originalitu predviedli v koncertnej sále Reduty študenti z odborných škôl Košického a Prešovského kraja. Na 22. ročníku sa predstavili kaderníčky a kozmetičky piatich stredných odborných škôl z východného Slovenska. Dohromady 60 šikovných študentiek potvrdili, že remeslo má zlaté dno. To remeslo v rukách, ak sú deti šikovné, sa dá uplatniť na trhu práce veľmi dobre. Máme majstra Českej republiky, máme majstra Európy, máme majstra Slovenska. Naša škola vždycky zaujíma popredné miesta na takýchto súťažiach. Ako vyzerať trendy a príťažlivo ukázali kaderníčky, ktoré fúkanou onduláciou vytvárali na hlavách modeliek vlny na denné nosenie. Skúsenejšie študentky mali za úlohu v priebehu hodiny učesať svoje zákazníčky na stužkovú slávnosť, ale aj na prestížnú udalosť, ako je ples píšiakov. Čo vás inšpirovalo? To bolo také kreatívne, také, že spontánny nápad. Také, že sú teraz v mode vrkoče, tak sme chceli zakomponovať, že by to bolo aj modné trošičku. Dnes sme hodnotili hlavne kvalitu prevedeného účesu, čistotu účesu a veľmi dôležitá je modelka a celkový styling, ako vyzerá, ako sa vie predať. Kreatívne boli i kozmetičky, ktoré svoj talent predviedli pri rozprávkovom líčení šípkovej rúženky a bábiky Barbie. Ako má vyzerať pravá Barbie? Hlavne mala by byť rúžová, krásna a mala by byť taká cukriková detská skôr, lebo to je z tých detských čias, takže také niečo ako ona. Dneska hodnotíme od jemnosti až po strašidelný look. Halloween bol asi najzaujímavejšou časťou súťaže, kde sa najskúsenejšie kozmetičky dokázali vžiť do práce filmových maskérov. Líčenie milujem samo o sebe, ale to maskérstvo je tým zaujímavé, že vlastne tým latexom a tými rôznymi materiálmi na to určenými sa vlastne dajú z toho vyrobiť rôzne masky, rôzne podoby osôb a je to veľmi zaujímavé. Z každej kategórie jednotlivých ročníkov a odborov boli ohodnotené prvé tri miesta. V kategórii vlny na denné nosenie sa najlepšou stala žiačka zo Strednej odbornej školy v Spišskej Novej Vsi Kristýna Borženská. Najkrajší spoločenský účes sa podaril Natálii Šmalovej z Popradu. No a práce kozmetičiek boli v niektorých prípadoch až profesionálne, čo svedčí o tom, že tieto dievčatá si vybrali remeslo, ktoré ich baví a chcú sa mu v budúcnosti venovať. Najlepší konzervatoristi si každoročne merajú sily na súťaži študentov konzervatórií Slovenskej republiky. Ministerstvo školstva určilo v tomto roku súťaž pre študentov hry na akordeóne, klavíri a húsliach. Poslednou tohoročnou bola súťaž v speve a organizovalo ju Košické konzervatórium na Timonovej ulici. Na Slovensku dnes vychovávajú spevákov na 16 konzervatóriách. Košické konzervatórium na Timonovej ulici hostilo 45 najlepších. Nie je jednoduché predstúpiť pred porotu, ktorá rozozná každú chybu, napríklad aj štvrťtónovú nepresnosť. Je to také na ostrý noža, hej, že čo vlastne, čo sa stane. Hej. Vždy, keď ideme vlastne, moja profka hovorí, že ideme s kožou na trh, hej. Že vlastne, keď ste na tom pódiu, tak už ste tam len sám za seba. Už ani profka, ani, by som povedal, že jedine vy a pán Boh, že už nič iné. Spev je o predstave. Napríklad aj keď pri rozcvičke hlasovej, tak to ako napríklad, že máme nitku a navliekame korálky na tú niť. Takže to vlastne aj s tými tónmi tak pracujeme, že jeden k druhému, aby to vlastne bolo vyrovnané a tým sa to učíme. A čím sme starší, tak viac to chápeme a sa nám to dostáva už vlastne do mysle, aby sme to vedeli už aj takto použiť.
Lea Hudzíková porotu presvedčila o svojich kvalitách a zvíťazila v kategórii dievča do 21 rokov. 240 študentov absolvuje na konzervatóriu na Timonovej ulici v Košiciach dobrú prípravu pre budúce povolanie, pre hru v orchestroch i pre prácu učiteľa v hudobnej škole. S potešením môžem konštatovať, s radosťou vysloviť, že naši absolventi sú uplatnení 100% po skončení školy. Nikto z našich absolventov nie je vedený na úrade práce ako nezamestnaný. Kvalitu potvrdila škola aj na tejto súťaži. V oboch kategóriách, ktorých súťažili konzervatoristi z Timonovej, získali v konkurencii ostatných slovenských konzervatórií po dve miesta v prvej trojici. Z dnešného vydania magazínu Košického samosprávneho kraja je to všetko. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.